Zuzanka sa mi páči, že na zájazde. 那接下来我们进行文化展示，也是舞蹈分享的呢，是来自斯洛伐克舞蹈。A či sa mi páči Arabela. Príďte si rozkázať. Hololol nemod, a kurva Arabela. Megetec spermát, alkapta salmonella. Mikor tutto, kiáltott vicencségét. Willibald Peter, keresztek segítségét. Peter som rozumel, aj Willibald. Aztán mindegy kurva bébek széria, szárba nincsen csomó televízia. Arabella, Arabella please. Aztán mindegy kurva bébek széria, szárba nincsen csomó televízia. Arabella, Arabella please. Máme asi tretí deň zájazdu. Asi, nikto nevie, lebo je to ťažké. A asi nás čaká vystúpenie. Veríme, že ho zvládneme. Záver. Sa mi nepáči možno ten štýl jedla, ale inak je to všetko super. Sa nepáči krátke noci. A dlhé dni. Ťažké rána. Skoro. Pavlinka má oči. Gratulujem. Gratulujem, polička. Dávaj. Nechcú spať, nepáči sa mi, že tu nespím. A čo sa ti páči? Že tu nespím. Že tu nespím. Prečo tu stojíš, keď sú všetci muzikanti tam? Pozri sa na tú konštrukciu, prosím ťa. Hej na tých oných, tam tých Spider-Manov hore. To... Ja si myslím, že to stojí zatiaľ. A bojíš sa o svoj život? Obávam sa, áno.
Pick it up slowly. Slowly. With our two hands. Slowly. At the same time. Ja sa to možno aj naučím do konca zájazdu. Všetci v tebe dúfame. Čuj, čaj. Ja ty hovoríš o jedení, ja hovorím o horaní. Komu že čaj? Jo, dievčatko pekné robí. Aká je tam robota, na to neviedeš. Strava je prvé dni vynikajúca a posledné dni už prechádza tak trošku rýchlejšie tým traktom. No? To Zuzka ideš. Tam ja mám přesně smrť tu zále. Takže toto je škorpión. A toto je Zuzka. To je Zuzka. To je kečerníky a to je máš, áno. A ideš si to dáš, poď ideš. Počkaj, ešte budeš doma vyvárať, on je škorpión. Není to zvláštne. To je dobre, chlapče. Škorpión. A toto je Šimon tu hore. Škorpión. A hore je Šimon. A ide si ho dať A Šimon ide si jesť škorpióna. Šimon! Jedz! Šimon! 10, 9, 8, 7. Ono to není zlé, ale ja to mám ten kôstik stále. To ochutnáš? To je hajzla, no. To je problém. Čo sa ti páči? Čo sa ti páči? Tak. Napríklad Miro. Čo sa ti páči? To je turecké záchody, to je fakt. To je zlé. Neskutočný zážitok som mal v metre na prestup, jak sme išli na tenis. To, ani nie opísovať, ako to bolo, ale na to opíšem. Normálne takto som si tam musel dať, tie gate som si takto držal, aby som si nenaložil do nich. Druhou rukou som sa držal steny, aby som nepadol do toho. Hrozne. A to ešte nehovorím predtým, že som otvoril jedný dvere a tam nejaký Číňakov vám chodal. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Wimbledon, lepšie. Je to niečo s chlastom, no čo ti poviem. A možno je tam aj ten pondelok. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해 내가 되면 완전 미쳐버려
오빤 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호